Televízia Joj. Herec Janko Dobrík takto pred rokom radikálne zmenil svoj život z egoisticky zištných dôvodov. A je to na ňom aj poriadne vidieť. Hneď prvý pohľad na Janka ma prekvapil. Tento chlapík výrazne pochudol, no srší z neho pozitívna nálada a dobrá energia. Zo zištných dôvodov sa stravujem vegánsky, čo malo za následok to, že som pár kilogramov zhodil, ale tie dôvody, pre ktoré to robím, to naplnilo a preto pri takejto strave ostávam aj naďalej. Za rok takéhoto životného štýlu zhodil viac ako 15 kilogramov, no najviac ho teší, že má oveľa viac energie. To je akože iba také nejaké v povetri mýtu z toho, že keď si akože nedáš taký poriadny kus mesa, tak nemáš z čoho mať tú energiu, ale je to u mňa, teda osobne, aby som to nejak nerozprával za všetkých, ale u mňa je to práve tak, že keď som to meso a živočíšne produkty vysadil, tak tej energie mám oveľa viac. Vegánom sa stal doslova zo dňa na deň. Všetko živočíšne muselo ísť z jedálneho lístku preč. Všetko preč, má aj druhú stranu mince, je, že vlastne teraz som začal objavovať tie iné možnosti, iné regály v obchode, iné chute, iné vône, iné kombinácie a fakt ma to baví. Fakt, nie len nakupovať, ale pripravovať, konzumovať a potom je z toho vyššia aj tá energia navyše. Takže ja som spokojný. Spokojný aj so svojou postavou v seriáli Som mama. Jeho Igor mu je vraj veľmi blízky a našiel sa v ňom. Mne osobne dosť pomohlo pre stvárnenie tejto postavy práve to, že už som otec dvoch detí. Dvakrát som tehotenstvo prežíval s mojou manželkou, dvakrát som si to celé odsledoval a o to lepšie sa mi to teraz robí. No, kde máš tie poklady? Ale dnes som nemal šťastie na lokalitu, ale zajtra idem sem. To je tutovka. Môžem ísť zajtra s tebou, tato? Prosím, vezmi ma. Roman, ty si odkedy čušal tam pod tým gaučom? Od včerajška. Prosím, vezmi ma. Ten žáner je taký polokomediálny, čiže ja som sa nebál tomu Igorovi ubrať jeden, možno dva inteligenčné body. Ale nerobím ho ako debila, robím ho proste ako veľkého chlapca, ktorý je chlapcom a pije pivo a pozerá futbal. Ale tú rodinu napriek všetkému veľmi ľúbi a fakt všetky rozhodnutia, ktoré spraví, sú pre tú rodinu. A tak by to malo byť. Alexandra Pavlovičinková, Televízia Joj. Komediálny seriál Som mama uvidíte už dnes po 20. hodine.